si už nič nekúpim. Moja peňaženka dnes ostane zatvorená. Ale Peter, to ma ešte nepoznáš. Veď vieš, že vždy prídem s niečím novým. Ako tak na teba pozerám, 1-2 kilečka. Dobre, mám nadvahu a čo? Ale dnes tu mám pre teba úplne nový zázrak. Budeš nadšený, keď to uvidíš. Zvedavý. Nechal som sa inšpirovať sovietskými vedcami. Svol som úplne novú VS platňu. Jan, tak sa mi zdá, že som už niekde videl. Tak to sa ti len zdá. Táto nová VS platňa funguje na úplne všetky časti tvojho tela, Peter. Sleduj, aby som nezabudol. Je k tomu aj super diaľkový ovládač. Funguje to, poď si to vyskúšať. Zapni ma. Cítiš to? Cítim to. A dajte si mi voľnejšie. Ale vypiem to. To nie je všetko, Peter. Aj ty by si chcel mať biceps ako Kingo alebo Yuri. Tak sleduj tento úžasný cvik, cvičí obe partie naraz. A môžeš cvičiť obe ruky súčasne. Ja šťastnem. Poď si to vyskúšať. Čo ma trhá. Cítiš to, Peter? Cítim to ja. Cítiš znovu energiu a silu? To ale samozrejme nie je všetko, Peter. Poznáš ten pocit? Poznám. Sedíš na úrade, na zastávke alebo rozložko. Každý má otáčacie kreslo, ale ty sa nemôžeš pohnúť. Dobre, no. Je nič lepšie ako mať so sebou novú VS platňu, Peter. Pozeraj. Ja zase nemám v tom, máme. Kávu? Ďakujem. Čaj? Ďakujem. Káva. Čaj. Káva, čaj. Žiadna diskriminácia ani školám, ani na úradu. Tak neviem, vlastne, neviem. Peter, to ale samozrejme nie je všetko. Si úžasný. Predstav si leto, Predstavujem si leto. predstav si krásnu pláž, Predstavujem si pláž. chceš chytiť ten bronz, No, chcel by som. ale slnko stále svietilo z jednej strany. Tak no, prečo? Nie je nič jednoduchšie, ako mať pri sebe novú VS platňu, Peter. Peňaženky? Jeden z nejakých vyskúšať. Ma trvá. A aby som nezabudol, dostaneš zdarma aj nové super VS okuliare. No, ukáži. Kde je tam? Na sa s nich. Sedia mi na kuliate. Tak povedz tu tému. To ešte nie je všetko. Ako zdarma dostaneš sadu časopisov, ktoré určite budeš v princípe potrebovať. Sú úžasné. Dostaneš sadu opaskov, pretože to je splatňou. Schudneš minimálne 5 cm. Ani vás nebaví na váha.
Ani vás nebaví pomarančová koža. Aj vy chcete mať lepší, zdravší, kvalitnejší, serióznejší život. Neexistuje nič lepšie ako nová VS Platinum.